Takže príjemné dopoludne. Ahojte, ďakujem za uvedenie. Moje meno je Ferolar, som zo spoločnosti WebSupport, ktorú asi primárne poznáte ako hostingovú a domenovú spoločnosť. Ja v nej konkrétne mám na starosti biznisové produkty, čiže dedikované servere, privátny cloud VPS-ka. Okrem toho vo svojom voľnom čase píšem svoj blog aliam.info a keby vám z tejto prednášky niečo uniklo, tak slajdy nájdete určite na mojom Twitteri. Ako som sa dostal k WordPressu? Je to, že už pomerne dlhý čas o WordPress som objavil asi v roku 2004 a aj keď weby na ňom alebo riešenia väčšinou tvorím vo svojom voľnom čase, tak mám tam nejaké portfólio produktov a je to pre mňa veľmi zaujímavé CMS-ko, pretože mám veľmi rád open source a ten WordPress je v tomto pomerne silný a známy. Ja by som sa vás pýtal, že kto z vás tu nemá svoj web ešte na HTTPS? Takže je vás celkom dosť. A ja by som na začiatok povedal, že prečo ten web vlastne na HTTPS mať? V prvom rade je to bezpečnosť. HTTPS vám zabezpečuje to, že medzi serverom a vašim prehliadačom, teda klientom, ten prenos dát je zabezpečený. Čiže nemôže ho nikto odpočúvať, nemôže ho nikto dešifrovať a v súčasnej dobe je to veľmi dôležité. Z toho dôvodu, že aj keď napríklad na svojom webe nepýtate od vašich návštevníkov nejaké citlivé informácie, tak pomerne veľa webov, napríklad tie, čo sú určené pre mobilné zariadenia, môžu pýtať napríklad geolokáciu. A provider, cez ktorého ste pripojení a ten obsah ide len po HTTP, môže zistiť, kde sa nachádzate. Druhou takou veľmi podstatnou vecou je, že asi pred dvomi týždňami Google otvoril na registráciu doménu .app, celkom zaujímavá a lukratívna doména, a už jej podmienkou je, že každý web, ktorý beží na tejto doméne, musí byť na HTTPS. Tých domén je už viacero a budú do budúcna určite pribúdať. Ďalšou podstatnou vecou, že prečo nad HTTPS uvažovať, že už od roku 2014 je jedným z parametrov Google práve to, že sleduje, či váš web je na HTTPS. No a v neposlednej rade je to rýchlosť. Tá rýchlosť prichádza najmä s protokolom HTTP2 a o tom vám ešte poviem niečo na záver. Prečo sme teraz tak veľmi tlačení do toho, aby sme prešli na HTTPS? Tak hlavný podiel na to má Google. V našej zemepisnej šírke je Google podstatný z dvoch vecí a tou prvou vecou je vyhľadávač. Myslím, že väčšine z vás záleží na tom, aby boli dohľadateľní cez Google. A to druhou vecou je prehliadač od Google, čiže Chrome. Vďaka tomu, že Google má taký majoritný podiel, tak môže tie zmeny a ten progres v tých technológiách zavádzať výrazne rýchlejšie. V oktobri minulého roka Google zaviedol prvú takú novinku vo svojom browseri, a to znamená, že ak máte web na HTTP, na webe máte nejaké vyhľadávacie políčko alebo nejaký form a začnete do neho písať, tak v adres bari vám to vyhodí, že web nie je zabezpečený. Od júla tohoto roka s verziou Chrome 68 všetky weby, ktoré budú na HTTP, tak prvú vec, čo asi návštevníci uvidia, že váš web nie je bezpečný. Z môjho pohľadu je toto dosť silný argument na to, aby sa na HTTPS prešlo globálne. Pred dvomi dňami dal Google ďalšiu novinku a to, že akým spôsobom sa bude vyvíjať ten zámoček, ktorý sa zobrazuje v adres bari a to si ukážeme ešte neskorej. A momentálne je to tak, že pokiaľ máte ten web zabezpečený, máte tam zelený zámoček, pokiaľ máte nejakú vyššiu verziu certifikátu, tak tam máte dokonca aj entitu, pre ktorú je vydaný.
No a toto, keďže Google bude potláčať použitie HTTP protokolu, tak na všetky webo dostanete informáciu, že web nie je bezpečný a na tých, ktoré sú bezpečné, ten zámoček zmizne. A to z toho dôvodu, lebo to bude štandard. Na začiatok by som ešte povedal, že čo je to certifikát. Certifikát potrebujete preto, aby ste svoj web na HTTP mohli mať. Z pohľadu overenia, pre koho ten certifikát je vydávaný, sú pre nás zaujímavé dva spôsoby. Ten prvý je, že domenové overenie, kedy tam vidíte teda len tú informáciu, že ste na secure webe. No a potom je tam EVčkový certifikát, čiže s rozšíreným overením. Je to v podstate najvyšší stupeň certifikátu, aký si môžete zaobstarať alebo kúpiť. Čiže keď získate tento, tak je to taký istý certifikát, ako používajú napríklad banky. Nič vyššie sa získať nedá. Čo sa týka toho rozšíreného overenia, tak tam sa neoverujú len subjekt, pre ktorý je to vydaný, ale musia kontaktovať priamo konateľa spoločnosti, je tam nejaké telefonické, mailové overenie, či naozaj ten subjekt existuje. Ja som na začiatku hovoril, že HTTPS primárne hovorí o tom, že komunikácia medzi serverom a webovým prehliadačom je zabezpečená. Nehovorí však nič o tom, že či tá komunikácia, respektíve či ten server, pre ktorý je ten certifikát vydaný, je naozaj tou, za ktorý sa vydáva. Toto zabezpečujú len EVčkové certifikáty. Keďže Google, Mozilla a ďalší vývojári alebo spoločnosti, ktoré stoja za tými mainstreamovými prehliadačmi, nás tlačia do toho, aby sme tie certifikáty používali, tak bolo by asi od nich dosť nefér, aby nás nútili kúpiť si za 100 alebo 150 eur EVčkový certifikát. Pred pár rokmi vznikla bezplatná automatizovaná otvorená certifikačná autorita s názvom Let's Encrypt, ktorá vydáva na 90 dní domenovo validované certifikáty. Na tých 90 dní je to preto, že práve ak by tam nastal nejaký problém, že je to vydané pre nesprávnu autoritu, tak ten certifikát je validovaný len 90 dní. Pre Let's Encrypt nájdete podporu na väčšine hostingov. Stalo sa to viac menej štandardom. Väčšinou si na hostingoch môžete vybrať, že či chcete si nahrať svoj certifikát alebo kúpiť od tej spoločnosti hostingovej, alebo chcete bezplatný certifikát. Let's Encrypt má super podporu na všetkých Unixových systémoch, čiže ak máte nejaké svoje vlastné servery, VPS-ka, dedikované servery, bez problémov to tam vydáte. Teraz prichádzam priamo k podstate veci a to je WordPress. Na to, aký je WordPress, aké má veľké zastúpenie, čo sa týka použiteľnosti, tak čo sa týka bezpečnosti, je to tam horšie. A z môjho pohľadu preto, lebo vy keď si to CMS-ko nainštalujete, tak ten systém vás nenúti používať priamo ten certifikát. Čiže veľa ľudí ten web priamo necháva na HTTP protokole. Čo sa týka samotného prechodu, tak ja to tak narýchle preletím. Ak chcete začať s tým SSL-kom, toto všetko sa týka teda webov, ktoré už bežia. Môžeme si dať alebo slúbiť, že všetky nové weby už by default budete spúšťať na HTTPS, lebo jednoznačne to má svoj význam. Čiže a ako to je pri existujúcich weboch? V prvom rade spravte si zálohu. Ak môžete, používate staging, nejaké testovacie a produkčné prostredie. Ak nie, robte to na produkcie, ale majte naozaj funkčné zálohy ako súborov, takisto aj databáz. Na tej platforme, kde prevádzkujete ten web, či už ide teda o server alebo nejaký hosting, tak pridajte si tam ten certifikát. A prvú vec, ktorú nastavte, tak vo wp-config zmente, aby tá administračná časť bežala na HTTPS, čiže wp-admin, aby vám bežal cez HTTPS. Ak vám toto funguje, tak smelo pokračujte ďalej. Ďalším krokom je, že môžete adresu celého webu zmeniť na to, aby ako protokol teda používal HTTPS, čo teda zmeníte v administrácii, alebo jednoducho pomocou SQL updateu priamo v databáze.
ďalšie kroky. Nevýhodou WordPressu je, že on všetok obsah a všetky nastavenia ukladá s absolútnymi cestami. To znamená, že máte v článku na svojom hostingu nahrané video alebo fotku, tak k tej fotke a k tomu videu je zapísaná absolútna cesta. Keďže ide o statický obsah, tak vám začne vznikať niečo, čo sa volá že zmiešaný obsah. To znamená, že čas obsahu máte ešte na HTTP a čas obsahu máte na HTTPS. Keď sa toto stane, tak v podstate je to ako keby ste to mali stále na HTTP. Čiže je nutné vo všetkom tom obsahu pomeniť tie linky, ktoré sú tam napevno dané na HTTPS. Sú na to tri možné spôsoby, buď to updatenete globálne cez databázu, pokiaľ používate command line-ový tool wp-clo-i, tak tento vie spraviť tiež. A sú tu typy na tri pluginy, ten prvý updateuje tieto veci, druhý vám forsuje to, že vždycky, keď on nájde niečo na HTTP, tak vám to forsne na HTTPS. A tretí plugin je taký komplexnejší, on vám vie spraviť aj celkom zaujímavú validáciu toho, či ten web máte dobre nakonfigurovaný, čo sa používania HTTPS týka, či tam nie sú nejaké bugy alebo problémy. Ak toto všetko pomeníte, tak ste nastavili len to, aby ste mali správne riešený obsah na HTTPS. Samozrejme, je tam toho viacej. Treba to pomeniť aj vo vašej šablóne, treba si prejsť menu, widgety, všade, kde ste zadávali nejaké cesty k nejakým statickým súborom, či CSS-ka, JavaScripty. Ja odporúčam v šablóne namiesto zadávania konkrétneho protokolu používať relatívnu adresu, to je tá spodná vec, že namiesto HTTPS alebo HTTP budete tie cesty zadávať dvomi lomkami. Je to dobré na to, že ak napríklad z produkčného webu, ktorý máte už na HTTPS, potrebujete rýchle spraviť testovací na svoj localhost, kde nepoužívate certifikát, nemusíte to zase spätne prepisovať. Čiže ak tam máte nastavené tie dve lomky, tam to funguje tak, že browser hneď detekuje, že aký protokol používa. Nezabudnite na iframey, ktoré používate napríklad z iných webov a veľmi podstatné sú webové fonty. Napríklad, keď používate fonty od Google, tak on už to priamo generuje s tými relatívnymi cestami. Ďalším krokom je treba správne nastaviť presmerovanie z HTTP na HTTPS. Ja som tu dal ukážky konfigov pre Apache a Nginx, je to vec, ktorú si veľmi jednoducho vygooglite. Čo by som tu ja povedal, a čo je v podstate jedna z najdôležitejších vecí pri tom prechode, že všetko musíte robiť jedna k jednej. Keď prechádzate s webom na HTTPS, nerobte žiadne ďalšie zmeny. Nepridávajte nejaké ďalšie rozšírenia, nemente šablónu, už absolútne nemente niečo iné v adrese toho webu. To jednak jednej znamená, že ak niektorý obsah, článok, obrázok, video, JavaScript, čokoľvek vám bežalo na HTTP a vy to len prepíšete na HTTPS, tak musíte dostať presne ten istý obsah. Je to veľmi podstatné, aby túto zmenu prežili vyhľadávače, ktoré vás indexujú. Ak máte to všetko nastavené, porobené tieto úpravy, je dobre to otestovať. Čo ja na testovanie používam nástroj SSL Labs, ktorý vám dá primárne informácie o tom, že či máte dobre nakonfigurovaný certifikát. A potom sú tam ešte typy na dva ďalšie odkazy. A to je URL-ček a HTTP status. A tie robia to, že máte tam veľký input, do ktorého si môžete nahádzať viacero odkazov a on vám povie, že či máte správne spravené redirect, čo sa týka tej 300 jednotky a či máte správne spravený redirect, ak napríklad idete z webu bez www na www. Čo sa týka ešte toho presmerovania, tak vždycky to musí byť robené presmerovanie permanentné, to znamená, že cez 300 jednotku, nie cez 302, čo je dočasné presmerovanie, lebo potom vám môže v tých vyhľadávačoch výrazne klesnúť ranking. Ak toto všetko máte nastavené, tak nemáte bohužiaľ ešte hotovo. A
to z toho dôvodu, že teraz ste poriešili len ten web, ale okolo svojho webu určite máte nejaký ďalší ekosystém a asi väčšina z vás používa Google Analytics, takže čo treba spraviť Google Analytics, aby to všetko fungovalo aj na HTTPS. Tá zmena je celkom jednoduchá, stačí tam zmeniť protokol z HTTP na HTTPS. To je ešte veľmi podstatná vec, čo sa týka refereru. To znamená, že vy, ak máte svoj web na HTTPS a naozaj máte nejaký link, link na web, ktorý je stále na HTTP, tak majiteľ toho webu na HTTP nevidí vás ako zdroj návštevnosti. Je možné to poriešiť tým, že pridáte si do šablóny ďalší metatag, ale výrazne lepšie je povedať, alebo dokonca keď ten web na HTTP patrí vám, tak prejsť tým webom na HTTPS aj tam. Ďalšou vecou je Google Search konzola alebo po starom Webmaster Tools. Tam je nutné nanovo ten web pridať, nanovo ho overiť a pokiaľ ho máte prepojený s Analytics, tak nanovo treba to prepojiť. Počkať, než tam príde ten crawler od Google, než to naindexuje a potom môžete pôvodný web na HTTP zmazať. Čo sa týka sociálnych sietí, pri Facebooku na všetkých batonoch, čo sa týka počtu lajkov, tieto čísla stratíte. Pre Facebook je to nový web a bohužiaľ nedá sa to nejak obísť, nedá sa to zmeniť. A ak niekto používa Google+, ja osobne tam chodím, keď chcem byť chvíľku sám, tak tam je to super, lebo Google nás do všetkých týchto zmien tlačí, čiže on zvláda to presmerovanie z HTTP na HTTPS, čiže počet lajkov vám zostane zachovaný. Čo sa týka Twitteru a LinkedInu, tam vám to môže byť šuma fúk, lebo ani jedna z týchto sociálnych sietí už nepodporuje zobrazovanie counterom. SEO. O SEO sa tu hovorilo, alebo bude sa tu ešte hovoriť. Ja by som len tak zrýchla, a to len čo sa týka vyhľadávačov, pretože pri tejto zmene určite nechcete zajiť to, aby ste tým nejakým spôsobom utrpeli. Google, pokiaľ to presmerovanie a všetky tie nastavenia robíte naozaj jedna k jednej, tak to prežijete možno s menším výkyvom, ale ten ranking a tie pozície sa zvyknú vrátiť do pôvodného stavu. Rovnako je to aj s Bingom. Zaujímavé to pred pár rokmi bolo so Seznamom, ak niekto používa Seznam alebo pôsobí na českom trhu, tak tam to bolo tak, že ešte 3 roky späť, myslím, že Seznam nevedel indexovať HTTPS weby, potom sa inšpiroval od Google a od Bingu, čiže tam už je to tiež dosť v pohode. Najčastejšie problémy, s ktorými sa stretávam alebo na ktoré sa ma ľudia pýtajú, cache. A ak používate cacheovacie pluginy, či už priamo vo WordPressi alebo na webovom serveri, nezabudnite pri týchto zmenách tu cache premazať, tie služby reštartnúť. Ja hovorím, že niekedy vo večerných hodinách, pokiaľ máte vlastný server, tak si ho večer reštartnite. Dôvodom je, že tie certifikáty, pokiaľ máte napríklad EVčkový certifikát, tak sa by default vydáva s nejakým heslom. Keď to implementujete, tak nastavíte to na tom serveri správne, reštartnete službu, Apache Nginx, tá si vypýta heslo, vy ho zadáte a niekedy večer vám vypadne server pod nejakým náporom a zistíte, že webový server vám nenaštartoval, lebo čaká na heslo. Čiže odporúčam to heslo odstrániť, ale to je skôr pre takých ľudí, čo trošku hlbšie do toho vidia. Často sa stáva, že niektorý obsah máte na subdoménach. Tie obrázky, videá, CSS-ka ťahate zo subdomén. Tam je podstatné, aby ste teda aj pre tie subdomény nastavili ten SSL certifikát. Ja som nehovoril pri tých certifikátoch, že aké rôzne typy môžu byť, že môžu sa vydávať aj ako wildcardy, to znamená, že hviezdička, bodka, vaša doména, bodka, niečo. A toto využijete, je to možné len pri tých doménovo validovaných certifikátoch, EVčkové certifikáty nie je možné vydávať ako wildcardy, a pritom vám to teda porieši aj tie subdomény. Dva weby. A
tie presmerovania cez tú 301 sú veľmi podstatné, pretože ak to nie je dobre spravené, tak najmä Google tie weby berie ako dva. Pre ňoho je samostatný web ten, ktorý vám beží na HTTP a ten, ktorý beží na HTTPS. Ten smiešaný obsah, to sme si hovorili. Otestuje si load cez Pingdom, veľmi jednoduchý nástroj. Vy tam vidíte presmerovanie napríklad na, z domény na www domenu, koľko to trvá, potom presmerovanie na HTTPS verziu, ako dlho to trvá, či vám to nestojí priamo na tom serveri, či je tam všetko dobre nakonfigurované. A veľké weby. Veľké weby môžu byť problém, pokiaľ máte stovky alebo tisíce podstránok, tak v podstate tie vyhľadávače pre vás začnú ten obsah indexovať na novo. A to vám môže spôsobiť, že celkom veľkú záťaž, lebo tie crawlery nepozerajú na to, koľko toho môžu naťahať, ale začnú to naozaj sypať k sebe. Čiže môžete tam badať nejaký vyšší load. Čo ďalej? Ak používate niečo na generovanie sitemap, tak určite si ich pregenerujte na novo. Je veľmi dôležité mať robots.txt, pokiaľ tam máte nejaké úpravy, tak robots.txt by mali byť stále dostupné cez HTTP aj cez HTTPS. Ak tam spravíte redirect na HTTPS, tak niektoré crawlery sa s tým nevedia vysporiadať a povedia, že ten robots.txt tam nie je, čiže ho ignorujú. Pokiaľ použite Google Tag Manager, tam odporúčam spraviť si JSON export, pozrieť, kde všade máte tie dané linky a prepísať ich. Inbound linky. Všade na sociálnych sieťach, u svojich partnerov, všade, kde používate linky na svoj web, pomente to na HTTPS, nenechávajte to na HTTP. Reklamné siete, ak vám bežia nejaké PPC-čkové kampane, takisto všade to pomente si na HTTPS. A ak máte možnosť, tak prejdite na HTTP vo verzii 2. To je vec, ktorá sa týka skorej tej serverovej časti, ale má to veľmi výrazné benefity, čo sa týka rýchlosti načítania, čo je jeden do budúcna z veľmi preferovaných parametrov, na ktoré bude Google pozerať, to ako rýchle sa váš web bude načítavať. HTTP 2 je už binárny protokol, vie ten obsah doručiť paralelne. Toľko za mňa všetko. Ja vám držím palce tým, ktorí ešte neprešli na HTTPS. Máte na to ešte necelé 2 mesiace a dúfam, že sa vám to teda podarí. Ďakujem. Tak prvá otázka, že free SSL versus platené certifikáty, ktoré a prečo? Tak záleží to, že kde potrebujete naozaj toho svojho návštevníka ubezpečiť, že komunikuje s tým subjektom, za ktorý sa vy na tom serveri vydávate. To znamená, že ak ste nejaký e-shop alebo máte dôležité podnikanie, tak jednoznačne ísť do plateného certifikátu. To free by malo byť štandardom na všetkom ostatnom. Čo sa týka HTTP 2 a cookiesless domena, má ešte význam, alebo je to len zbytočný ukazovateľ rýchlosti webu? Priznám sa, že to, na toto neviem odpovedať. Má ešte prípadne niekto priamo nejakú otázku? Tí, čo majú VPS-ka? Tak čo sa týka toho myslíš, že pri tých VPS-kách myslíš prechod na HTTPS alebo niečo konkrétne? Áno. Aby to ten server dal
Jasné. Čo sa týka takýchto všetkých kešovaní, alebo napríklad, že preloadu certifikátu certifikačnej autority, pre ktorý je ten certifikát vydaný a takéto veci, je dobre si overiť cez ten SSL Labs. On ti priamo povie, že či to používaš pre tú doménu a keď nie, tak ti povie, že ako to nakonfigurovať. Díky moc. Ešte nejaká otázka? Tak ďakujem.